Zraky fanúšikov britskej kráľovskej rodiny sa dnes uberajú do upršaného Londýna, kde sa konajú oficiálne oslavy narodenín kráľa Karola III. Súčasťou podujatia je aj vojenská prehliadka, nazývaná Trooping the Colours. Toto podujatie má tradíciu takmer 300 rokov. Na to, ako vzniklo, sa opýtame kráľovského komentátora Jakuba Abraháma. Pekný deň prajem, pán Abrahám. Prosím vás, približte nám, ako vzniklo toto podujatie. Ako ste spomínali, toto podujatie má bezmala 300 rokov, datujeme ho niekedy od roku 1748, teda bolo to za vlády Juraja II., ale vieme ísť ešte ďalej do histórie až ku Karolovi II., čiže je tam aj paralel s terajším panovníkom. Treba povedať, že to má veľmi blízky súvis s armádou. Panovník mal vždy veľmi blízko k armáde, vidíme to aj dnes, videli sme to aj po minulé roky a zároveň musím dodať, že počas tých takmer 300 rokov sa v podstate nezmenila. Tá prehliadka je takmer totožná s istými obmenami samozrejme, ale je tam veľmi málo zmien. Čiže je to oficiálna prehliadka alebo narodeninová oslava Karola III., nie iba jeho, ale aj ostatných panovníkov a takto to treba aj brať, aj keď teda dneska to vyzeralo trošku všeliako v Londýne. Čím je práve tohtoročná prehliadka výnimočná alebo odlišná od tých minuloročných? Tak keď začnem úplne tak jednoducho, na čo všetci čakali aj my tu, tak po mesiacoch sa objavila opäť aj princezna z Walesu. Vidíme ju o malú chvíľku aj na balkone slávnom Buckinghamskom paláci, čiže je prítomná už opäť aj princezna z Walesu. Karol III. Je už aj v novej uniforme, vykonal ten Royal Salute, ten kráľovský pozdrav. Videli sme tu aj také rôzne obmeny v tom, že teraz podstupuje stále liečbu rakoviny, čiže neprešiel na koni, ako to bolo minulý rok, nevykonal tú inšpekciu na koni zo sedla koňa, ale bol v koči spolu s kráľovnou, čiže sú tu také malé obmeny, ale sú to naozaj detaily v podstate. Kráľ Karol III. Sa už vrátil k tým oficiálnym povinnostiam a akú symboliku to má pre obyvateľov Spojeného kráľovstva a kedy môžeme očakávať aj návrat princeznej Kate? Karol III. Vykonával tie povinnosti, aj keď bol tzv. Out of duty, teda keď vykonával iba tie nevyhnutné povinnosti, otváral tie červené boxy a podobne, ale teda áno, vrátil sa naspäť na verejnosť, vykonávať tie záväzky na verejnosti. Bude to čím ďalej, tým viac, bude vykonávať aj nejaké ďalšie zahraničné návštevy. Tu v Londýne o pár dní ho čaká návšteva japonského cisárskeho páru, ktorí budú hostiť v Buckinghamskom paláci. No a princezna z Walesu, princezna Catherine, vydala vyhlásenie pred pár dňami, že teda konkrétne včera, že teda sa plánuje opäť vrátiť postupne do verejných aktivít, ale veľmi pomaly, pretože má slabé a svetlé chvíľky a uvidíme ju aj dnes na tom slávnom balkóne. Práve to sa chcem opýtať, že už o malú chvíľku sa na tom slávnom balkóne objavia príslušníci kráľovskej rodiny. Koho tam teda môžeme očakávať? Bude to tradične tá kráľovská rodina zúžená v tom karoleánskom štýle, ako to urobil Karol III. To znamená, videli sme tam napríklad vojvodkyňu Sophie, vojvodkyňu z Edinburgu, to je manželka najmladšieho súrodenca Karola III., princa Edvarda, bola tam ich dcéra Lady Louise, ďalej tam uvidíme samozrejme princa z Walesu, princa Williama a už spomínanú aj Catherine, princeznu a tak ďalej. Budú tam aj trošku ďalej rozšírená tá kráľovská rodina, ale tak ako ju poznáme, tá tam bude určite aj s kráľovnou Kamilou. Pán Abrahám, ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ako to už býva zvykom, vyvrcholenie tohto slávnostného dňa bude sprevádzané legendárnou letkou Red Arrows, teda červené šípy. Vo formácii vytvoria aj písmena CR, čo znamená Charles Rex, teda z latinčiny kráľ Karol. There you go. That's what we want. Look at God! Why you're here today? We're here to support the king. Absolutely. Support the royal family. Support the king. And how pleased are you the Princess of Wales to be back? Ecstatic. Ecstatic. And which organisation are you from? The royalists. And what is the point of the royalists? What's your purpose, your aim? Advocate for the monarchy and the constitution. So raise awareness about the monarchy, what it stands for, who we are,
Together. Right at the back of the news behind you. Oh wait, are you guys giving? Are people giving those away? Yeah, we've got these guys. We belong to an organisation called the Royalists, so we're blocking the King's Patrol. Is this on Facebook? We're trying to preserve the monarchy. That's right. Do you want to get into the photo? Oh yeah, So, We've got these ones here. Do you want to bring this in for a minute? already. I just keep it there. Yeah. This might be the summer of our lives forever. When you're in the Bureau, are you anyone to come and collect you down for you? this one. There you go. Yeah. Dobrý deň priatelia, pozdravujem vás z Canada Gate, to je vlastne tá časť pre médiá vyhradená. Tu za mnou vidíte všetky médiá, ktoré sú akreditované tento rok na prehliadke Trooping the Colour. Za mnou je Buckinghamský palác, slávny balkón a už o malú chvíľu sa začne celá tá veľká slávnosť, tá veľká prehliadka, druhá pre Karola III. V pozícii kráľa.